Nebudem až tak veľmi hovoriť o otváraní poradí štvrtom druhého piliera, ale hlavne chcem hovoriť o tom, prečo je druhý pilier tu, aký má zmysel a ako by vôbec mal fungovať, ale nie len druhý pilier, ale aj prvý pilier ako súčasť nášho dôchodkového systému. Treba si uvedomiť jednu vec. Druhý pilier bol pred 10 rokmi zavedený na Slovensku preto, aby z pohľadu budúcich dôchodcov mali aj oni šancu na slušný dôchodok. Dôvodom je demografický vývoj Slovenskej republike, ktorý je taký, aký je a je jednoducho nespochybniteľný. To sú tvrdé čísla, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom spochybniť. Ak teda dovolíte na úvod, budem využívať údaje, ktoré každý z vás, keď chce, nájde na webovej stránke Štatistického úradu Slovenskej republiky, čiže údaje o počte obyvateľstva podľa jednotlivých vekových skupín. Na webovej stránke Štatistického úradu totižto takéto údaje bez problémov nájdete. Sú to údaje z roku 2013, čiže pomerne čerstvé. A pekné na tých údajoch je, že vlastne vidíme jednotlivé počty ľudí v jednotlivých ročníkoch. Čiže napríklad, koľko máme ročných detí, koľko máme 5-ročných detí, koľko máme 40-tníkov, koľko máme 60-tníkov. Viete všetci veľmi dobre, tí, čo teda sa touto témou zaoberáte, ako dnes funguje sociálna poisťovňa, ako dnes funguje sociálna poisťovňa. A viete, že na to, aby boli dôchodky vyplácané dôchodcom súčasným, tak ako sa má, tak ako hovorí zákon, musí sociálna poisťovňa okrem vybratého poistného dostávať každý rok dotáciu od štátu a táto dotácia sa dnes pohybuje okolo 500-600 miliónov ročne. Keby tejto dotácie štátu nebolo, tak by sa dôchodky vlastne mali znížiť približne o 10%. Viete si predstaviť, čo by robili dnešní dôchodcovia, keby im niekto povedal, že sa ich dôchodky znížia o 10%? To by sa totižto muselo stať vtedy, keby štát dôchodky z prvého piliera nedotoval. Ale teda dnes dotuje. Dobre, to je súčasný stav. Ten súčasný stav je taký, že napríklad, keď pozriem do tejto tabulky, ktorú mám zo Štatistického úradu, tak napríklad 62-ročných ľudí bolo v roku 2013 71 tisíc. Zapamätajte si, prosím, 62-ročných, 71 tisíc. Tí, ktorí sú dnes v produktívnom veku a ktorí platia odvody súčasným dôchodcom, tak tých napríklad je, pokiaľ ide o 39-ročných ľudí, tých je 89 tisíc. Hej, čiže ešte raz, 39-ročných ľudí máme 89 tisíc, dôchodcov 62-ročných máme 71 tisíc. Čiže keby som porovnával tieto dva ročníky, tak tých produktívnych 39-ročných ľudí je viac ako tých vypárovaných ako si dôchodcov vo 62 rokoch veku. To je dnešný stav, kedy musí štát prispievať sociálnej poisťovni na výplatu dôchodkov pri tom všetkom sumou 600 miliónov eur ročne. Ak by tak nebolo, tak by sa dôchodky museli o 10% znížiť. No a teraz sa skúsme posunúť o 30 rokov v čase dopredu. Čiže tí 39-roční ľudia, ktorých je 89 tisíc, budú mať 69 rokov, čiže to bude o 30 rokov zhruba vek odchodu do dôchodku. 89 tisíc pôjde do dôchodku. No, možno niektorí predtým zomrú, nech sa na mňa nikto nehnevá, takže možno ich bude o niečo menej. A na ich dôchodky budú platiť tí, ktorí majú dnes 10 rokov. A koľko máme, prosím pekne, detí vo veku 10 rokov? Podľa Štatistického úradu, možno vás to prekvapí, 51 tisíc. Počujete dobre? 51 tisíc ľudí, dnešných detí, o 30 rokov bude platiť na dôchodky 89 tisícom
dôchodcov, ktorí budú mať vtedy 69 rokov. Čiže ak tomu skúsite rozumieť, ak sa skúsite vžiť do týchto čísiel, tak ten pomer ľudí, ktorí platia teraz odvody a ktorí teraz poberajú dôchodok, ktorý je ešte ako tak, o 30 rokov, skúste sa vžiť do toho, čo bude o 30 rokov. Skúste to. Ten pomer sa výrazným spôsobom zmení. Zásadným spôsobom. A skúste mi povedať, ako o 30 rokov bude možné, aby tých 50 tisíc ľudí zaplatilo pri súčasných percentách odvodov a dajme tomu pri 600 miliónovej súčasnej dotácii štátu, aby zaplatilo tým 89 tisíc dôchodcom v tom ročníku, ktorý párujem, ako im zaplatia dôchodky tak, aby tie dôchodky boli aspoň v porovnateľnej súčasnej výške. To sa jednoducho nedá. Viete niekto, ako to urobiť? Čo urobíte? Čo urobí tá vláda, ktorá tu bude o 30 rokov? Zvýši odvody z súčasnej úrovne o ďalších 20%? Alebo druhé riešenie je, že teda dôchodky tých dôchodcov pôjdu o polovicu dolu proti súčasnosti? Alebo aj tak, aj tak? Jednoducho, jedno riešenie je horšie ako druhé. Toto nevymyslíte. Toto neurobíte. Možno, keby sem zrazu prišlo 100 tisíc imigrantov, tak dajme tomu. Ale tak, ako sledujem aj tieto počty tých imigrantov, tak sú to desiatky ročne. Čiže tí nás zrejme tiež nezachránia. Keď pôjde výborne, pán kolega Jasaň hovorí o tom, že sa zvýši produktivita práce. Dobre. Zvýšenie produktivity práce znamená, že ak je dnes priemerný plat 830 eur mesačne, zvýšenie produktivity práce znamená, že od tých 30 rokov pri porovnateľných cenách budú platy, koľko si typnete, 1000 eur, 1200 mesačne. Povedzme 1200 mesačne pri zachovaní platovej a cenovej úrovne. Ale tie odvody budú musieť ísť buď hore, alebo dôchodky dole. Čiže ak sa zachová súčasná sadzba odvodov, tie dôchodky, ktoré by boli inak 50% platnej mzdy, 600 eur, budú musieť tak či tak klesnúť o polovicu na 300 eur. Čiže to, čo vy hovoríte, vyššia produktivita práce, znamená, že stúpnú síce platy, ale ak sa zachová súčasná aj tak drakonická výška odvodov, tak dôchodky tak či tak klesnú o polovicu. Dnes tvoria 50% priemernej mzdy približne, 830 eur je priemerná mzda, 415 eur, možno sa milím o pár eur, je priemerný novovymeraný dôchodok. Ono to takto sedí. Čiže keď sa zachová výška odvodov, hoci platy stúpnú na 1200, dôchodky klesnú na 300 eur. Vysvetlí niekto z vás o 30 rokov, keď to dožijete, tým dôchodcom, prečo majú 300 eurové dôchodky? Vysvetlite im to. Postavíte sa pred nich. Pokračujem teda vo vystúpení v rozprave k otvoreniu druhého piliera. Pred prestávkou, pred hlasovaním som uviedol čísla, demografické čísla o počte ľudí na Slovensku v jednotlivých vekových ročníkoch a hovoril som o tom, že napríklad ľudí, ktorí majú 62 rokov, je približne 70 tisíc, teda tí, ktorí teraz práve začali poberať dôchodok, je 70 tisíc. Ako príklad som uviedol generáciu 39 ročných, ktorí dnes platia odvody súčasným dôchodcom, ktorých je približne 90 tisíc v tomto ročníku. A ďalej teda som spomenul, že deti, ktoré budú platiť odvody tým súčasným produktívnym zamestnancom, živnostníkom, je, povedzme, 10 ročných je niečo vyše 50 tisíc. Čiže ak dnes máme pomerne ešte silnú tú strednú generáciu 40-tníkov, ktorí platia odvody súčasným dôchodcom. A pri takomto ešte relatívne výhodnom pomere to vyzerá tak, že štát musí napriek tomu všetkému dotovať sociálnu poisťovňu na dôchodky 600 miliónov eur ročne. Tak o 30 rokov, keď generácia 40-tníkov bude na dôchodku, tých 90 tisíc ľudí pôjde do dôchodku, tak v tom čase dospeje do produktívneho veku tá súčasná generácia dnešných 10-ročných detí, ktorých je 50 tisíc.
Skúste mi teda ešte raz, vyzývam obrazne, vysvetliť, ako tých 50 000 ľudí zaplatí dôchodky skupine 90 000 budúcich dôchodcov bez toho, aby štát nalial do sociálnej poisťovne nie 600 miliónov, ale povedzme 3 miliardy eur ročne, bez toho, aby sa nezvýšili odvody tým dnes 10-ročným deťom, bez toho, aby sa neznížili dôchodky tým súčasným 40-tníkom. Rozumné riešenie v rámci prvého piliera a jeho nastavenia neexistuje. Budú sa musieť znižovať dôchodky, bude sa musieť dramaticky zvyšovať dôchodkový vek. A pripomínam ešte jednu vec, ktorú som nepovedal. Starší ľudia, to nie sú len dôchodky. Starší ľudia, to je nápor na zdravotníctvo, prirodzene. Starší ľudia majú viac zdravotných problémov, to je logické. Starší ľudia majú stále väčší a väčší nárok aj na poskytovanie sociálnych služieb od štátu. To sú tie rôzne penzióny pre dôchodcov, ale aj pre telesne postihnutých ľudí. To znamená, štát bude musieť nájsť peniaze aj na tieto služby a zdravotníctvo pre väčšie množstvo starších ľudí, pre väčšie množstvo dôchodcov oproti súčasnosti. Čiže spoliehať sa na to, že štát niekde nájde zázračné zdroje, ako bude financovať chod sociálnej poisťovne, to je absolútne krátkozraké a to je privieranie očí pred realitou, ktorá bude o 30 rokov. Zdôrazňujem, kolegyne a kolegovia, ja si tu nič nevymýšľam. Tieto čísla, ktoré prezentujem, sú vytiahnuté teraz z webovej stránky štatistického úradu a ktokoľvek z vás si môže overiť, že to, čo hovorím, sú tvrdé dáta. Tých 10-ročných detí je 50 000. To sa nedá nejako v čase vrátiť späť, že by sa ich narodilo ďalších 40 000. To už jednoducho nejde. Tie deti sú tu. Je ich 50 000 len. A predstavte si ešte jednu vec. Ak tieto deti sa narodili dnešným 40-tníkom, ktorých je 90 000, čiže keď to videli dvomi 45 000 manželstiev, má 50 000 detí, obrazne povedané, čiže tá pôrodnosť je niekde na úrovni 1,2, možno 1,4 na rodinu, tak si predstavte, o tých 30 rokov, keď tie dnešné 10-ročné deti budú mať 40 a keď oni budú mať svoje deti, pri 50 000 deťoch v ročníku, 25 000 chlapcov, 25 000 dievčat, to je v ideálnom prípade 25 000 rodín, pri pôrodnosti 1,2, 1,4, to znamená, že im sa narodí možno 30, možno 40 000 detí maximálne. Čiže žiaľ, to už je tu. To sa nedá zvrátiť. To neurobi nikto. My sa môžeme snažiť napríklad lepšou rodinnou politikou štátu, aby pôrodnosť sa zdvihla, ale skúsenosti z iných vyspelých krajín, kde to takto robia na rozdiel od Slovenska, ukazuje, že nie vždy tá investícia do rodinnej politiky znamená automatické zdvihnutie pôrodnosti. A opakujem, keby sa tak aj stalo, tých 10-ročných detí je 50 000, tie už jednoducho nepribudnú. To už je tu, tie deti sú tu. To je konečný stav. Takto to 30 rokov bude vyzerať. Žiadne strašenie, toto je realita. To dúfam uznáte. Čiže, aké je východisko? Východisko je, aby si ľudia, ktorí sú dnes v produktívnom veku, šetrili na dôchodok. Chce snáď niekto z vás povedať, že šetrenie je zlá vec? Chce snáď niekto povedať, že keď si šetrím na niečo, že robím chybu? Myslím si, že každá vláda by mala podporovať ľudí, aby nerozhadzovali peniaze, hlava nehlava, ale aby si šetrili na horšie časy. A z tohto pohľadu tým horším časom je samozrejme aj vyšší vek, kedy si už ten občan nedokáže na seba zarobiť a kedy ten horší čas znamená, buď sa spoľahne na štát, alebo sa spoľahne na to, čo si v produktívnom veku prichystal na pokojnú starobu. Pred chvíľkou som hovoril, realita je taká, že štát nedokáže zabezpečiť súčasnej produktívnej generácii taký dôchodok, aký by si možno zaslúžili, a dôchodok vo výške v súčasnom pomere tých zhruba 50% priemernej mzdy. To jednoducho je nereálne.
Východiskom je, aby si títo ľudia na dôchodok šetrili. Veľkou výhodou zavedenia druhého piliera je, že či si niekto šetrí pomimo na dôchodok na tie horšie časy, to je len dobre. Druhý pilier je však systém, kedy si tí ľudia šetria v rámci povinných odvodov. Čiže ich to vlastne nestojí v podstate nič. Lebo či by platil euro do sociálnej zdravotnej poisťovne, alebo či si to euro dá na svoj dôchodkový účet, stále sa mu čistý príjem zníži o to 1 euro, ale pri šetrení na dôchodok to 1 euro sa nerozplynie niekde bezodnej nejakej studni nášho zdravotníctva alebo sociálnej poisťovne, ale zostane na jeho dôchodkovom účte a čaká to euro na to, kedy si ho bude čerpať v dôchodkovom veku. Keď to euro bude skutočne potrebovať. Preto je dôležité, aby sme mali dôchodkové sporenie a je výborné, ak to dôchodkové sporenie je vlastne súčasť nášho odvodového systému, pretože ľudí to nič nestojí. Samozrejme, v tom prechodnom období, pokým sa začnú masívnejšie vyplácať dôchodky z druhého piliera, to musí táto ekonomika nejako vydržať. Dnes sa to dá, ešte sa to dá, pretože ešte tie pomery nie sú až natoľko vypuklé. Čiže dnes z tých daní, tých 40-tníkov, povedzme, vieme sanovať tie výpadky jednak sociálnej poisťovni, jednak tie, ktoré sociálnej poisťovni chýbajú z dôvodu odklonu odvodov na dôchodkové účty. Čiže toto sú reálne fakty a ak si nechcete zakrývať oči pred tým, čo tu bude o 20-30 rokov, tak musíte uznať, že sporenie na dôchodok je nevyhnutné, aby tu na Slovensku bolo. Ide o to, ako to bude fungovať. Pripomínam pre tých, čo sme nepočuli pred prestávkou, že tá situácia je už vlastne dnes alarmujúca a nie je celkom férová voči tým, ktorí už začínajú čerpať dôchodky z druhého piliera. Už to povedali niekoľkí moji predrečníci, ja to zopakujem. Štát prispieva do kasy sociálnej poisťovne na výplatu súčasných dôchodkov sumou okolo 600 miliónov ročne. Keby tá dotácia štátu nebola, tak by museli byť dôchodky zhruba o 10% nižšie. Čiže v prvom pilieri, tí, čo sú v prvom pilieri, lebo už sú aj dôchodcovia, ktorí poberajú z druhého piliera, tí, čo sú v prvom pilieri, ťažia z tejto dotácie. Tí, čo sú ale v druhom pilieri, ten druhopilierový dôchodok, tam sa im žiadna dotácia neprejavuje. A to je svojím spôsobom nespravodlivé. Ďalší problém je ten, že máme na Slovensku v sociálnej poisťovni dlhodobo stav, už 10 rokov, od roku 2004, odkedy boli nastavené tie percentá odvodov do jednotlivých fondov. 10 rokov je stav taký, že sú fondy prebytkové a je fond deficitný. Asi vás neprekvapí, keď poviem, že ten deficitný je fond starobného poistenia, z ktorého sa vyplácajú starobné dôchodky. No a tie deficitné podľa sezóny sú obvykle fond poistenia v nezamestnanosti, fond úrazového poistenia, fond nemocenského poistenia. Čiže z týchto fondov sa dotuje stratový fond starobného poistenia. Keby sa tieto krížové dotácie zreálnili tým, že by sa vecne správne nastavili sadzby do jednotlivých fondov, čiže by sa znížila sadzba do úrazového fondu, znížila by sa sadzba na nemocenské poistenie, na poistenie v nezamestnanosti a zvýšila by sa naopak sadzba na starobné poistenie, tak ako to mimochodom navrhuje kolega Švejna, či už priamo alebo nepriamo, tak by aj ten pomer krátenia prvopilierového dôchodku bol úplne iný. A všetky tie debatky, ktoré sú postavené na tom, komu sa čo oplatí, by zrazu sme videli v úplne inom svetle. Keby rezervný fond solidarity 4,75%, čo je veľmi vysoká suma, keď si to vezmete, ktorý sa bez rozdielu, či je to rok 2004, či je to rok 2014, v podstate vždy používa na dotáciu fondu starobného poistenia. Keby sa demaskoval v tom zmysle, že povieme, že o tých 4,75 sa zvyšuje vlastne samotný odvod
na starobné poistenie, tak zase, bolo by to v úplne inom svetle a úplne inak by mal vyzerať ten pomer krátenia prvopilierového dôchodku sporiteľa, ktorý je v druhom pilieri. Toto treba dať do poriadku. Táto hra, ktorá tu je 10 rokov, na tieto falošné odvody, ktoré sú pokrivené, by mala skončiť. Čím rýchlejšie, tým lepšie. Inak sa v tej diskusii, ako má vyzerať dôchodkový systém, ďaleko nedostaneme. Treba znížiť sadzby na úrazové poistenie, znížiť sadzbu na nemocenské poistenie podľa 10-ročných skúseností sociálnej poisťovne. Treba zvýšiť sadzbu naopak do fondu starobného poistenia a s rezervným fondom takisto. Ak tam má zostať nejaká mini rezerva, tak ako to hovorí Ľudo Káník na účely, ktoré spomínal, nech tam zostane povedzme 0,25%, ale tie 4% otvorenie si povedzme, o to by sa malo preklopiť do poistného na starobné poistenie. Toto treba urobiť. My si tu nemalujme falošné obrázky, čo ako funguje, pretože toto tí, čo chcú, veľmi dobre vedia, ako to je pokrivené. Ďalšia vec. Treba si uvedomiť v súvislosti s demografickým vývojom, ktorý je na Slovensku, čo čaká ľudí v prvom pilieri. Posudzovať výhodnosť, nevýhodnosť, prvý, druhý pilier na základe súčasného zákona o sociálnom poistení 461/2003 a na základe súčasného nastavenia pravidiel pre prvý pilier je značne krátkozraké. Opäť, všetci tí, ktorí tomu rozumejú a otvorene priznajú, o čo ide, vedia, že budúcnosťou v prvom pilieri je neustále zvyšovanie dôchodkového veku, okrem iného to vlastne máme v zákone. Ale je to nastavené až od roku 2017. Milí priatelia, viete, čo tu bude v roku 2017? Ten dôchodkový vek, ktorý je dnes 62 rokov, zrazu prudko začne skákať. Ani sa nenazdáme, bude to 63, bude to 64, bude to 65 rokov. V horizonte niekoľkých rokov to bude 65 rokov dôchodkový vek a nezastaví sa to. Bude sa to stále zvyšovať. Nedávno som zachytil informáciu, že vek dožitia sa prudko zvyšuje. To pri nastavení zákona znamená, že sa bude prudko zvyšovať aj dôchodkový vek. A ja teraz nehľadám spôsoby, že nie, zastavme to. To sa zastaviť nesmie, pretože nás ten systém, tá demografia jednoducho nepustí. Bolo by vrcholne nezodpovedné sa teraz začať baviť o tom, nie, zastavme dôchodkový vek na 62 rokoch, to by sociálna poisťovňa skutočne vôbec neprežila. Nie o 30 rokov, ale o rok, o 2, o 3. Čiže toto musí bohužiaľ prísť. Ďalej, budúcnosť v prvom pilieri je taká, že sa bude zvyšovať tzv. Solidarita v prvom pilieri. To je takisto nevyhnutnosť. Solidarita sa zvyšuje už teraz. Už teraz, teraz, v tejto sekunde sa zvyšuje solidarita, pretože tí, ktorí majú nadpriemerný príjem, každý rok sa im znižuje priemerný osobný mzdový bod, ktorý sa im reálne započítava. A naopak, tí, ktorí majú príjem podpriemerný, tak tým sa zase permanentne zvyšuje. A ďalej, naživo vidíme v priamom prenose, ako sa teda zavádza tzv. Minimálny dôchodok, čo je ďalší prvok solidarity. To sú dobré veci, ale treba si uvedomiť, že je to niečo za niečo. To zvyšovanie solidarity pre tých, ktorí majú priemerný a nadpriemerný najmä zárobok, znamená, že sa vôbec nemôžu spoliehať na to, že v budúcnosti opäť o 10, o 30 rokov dostanú to, čo by dostali hypoteticky, keby šli na dôchodok dnes. Čiže všetci tí, ktorí majú minimálne priemerný zárobok, musia byť pripravení na horšie časy, pokiaľ ide o prvý pilier. Tí, ktorí majú príjmy minimálne, alebo dokonca vôbec nepracujú, sú nezamestnaní, tak tí sa môžu tešiť v úvodzovkách na ten minimálny dôchodok, ale ten minimálny dôchodok, prosím vás pekne, viete si predstaviť žiť z 260 alebo z 290 eur mesačne? Možno sa takto prežiť dá, ale to je naozaj o holom prežití. Ten, kto chce mať lepší dôchodok, musí preto niečo urobiť, respektíve pre neho by sme mali niečo urobiť my, ako zákonodarci, pretože inak sa nám tá generácia, ktorá pôjde do dôchodku budúcnosti, asi nepoďakuje. Valorizácia. Zoberte si, ako vyzerá zákon o
sociálnom poistení, valorizácia sa každoročne z pohľadu dôchodcov zhoršuje. Tak to jednoducho je a tak to aj bude, lebo zase čísla v sociálnej poisťovni nepustia. Čiže napríklad, neviem, či viete, akým spôsobom sa zvyšovali dôchodky zo sociálnej poisťovne teraz, k 1. januáru. Ak neviete, poviem 5,20. Dôchodky zo sociálnej poisťovne sa tento rok zvyšovali o 5,20. Pre občana, ktorý má 200-eurový dôchodok, 5,20 je proporcionálne, percentuálne, možno celkom ako fajn. 5,20 z 200 eur má 205,20, no možno, že sa teší. Ale občan, ktorý má 400-eurový, 500-eurový dôchodok, tak asi pán minister vás dobrom nespomína, aj keď vy za to priamo v podstate nemôžete, lebo takto jednoducho je a takto jednoducho aj ďalej bude. A takto jednoducho aj ďalej bude a bude horšie. Pretože ten princíp valorizácie, dôchodcovská inflácia, sa bude vlastne permanentne každý rok z pohľadu dôchodcov fakticky zhoršovať. Pretože ten potenciálny rast priemernej mzdy, alebo ako kolega Jasaň hovorí, produktivity práce, sa do tej valorizácie už zapracovávať nebude. Ďalšia vec je, že ten súčasný vzorec ako taký, počet odpracovaných rokov, respektíve rokov dôchodkového poistenia, krát priemerný osobný mzdový bod, krát dôchodková hodnota, je principiálne neudržateľný. Tá dôchodková hodnota takzvaná, ktorou sa vlastne dosahuje to, že ten dôchodok je približne 50% predchádzajúcej mzdy toho občana, tá dôchodková hodnota je dnes 10,68. To vlastne zabezpečuje občanovi zhruba 50% v podobe dôchodku toho, čo predtým zarábal. Ak niekto zarábal 800 eur, má dôchodok 400. Veľmi zjednodušujem, ale takto to funguje. Táto dôchodková hodnota sa zmenením tých demografických čísiel bude musieť znížiť. Nebude v reči dnešných čísel 10,68, ale bude povedzme 8 eur. Takže ten, kto dnes dostane 400, tak o 10-15 rokov dostane 320 v reči dnešných čísel. Tá realita nepustí. Ako sa pozriete do očí dnešným 40-tníkom, 50-tníkom, keď pôjdu do dôchodku a keď namiesto tých 400-eurových dôchodkov, čo by dostali dnes, dostanú 320? Ak si to neviete predstaviť, čo vás čaká, tak si pozrite na chudáka Kaníka, koľko si on vytrpí od tých starodôchodcov, ktorí mu neustále pília o uši, ako ich oklamal v roku 2004, keď zmenil systém výpočtu a kedy to zrazu pre nich bolo nevýhodné, výhodné a kriku okolo toho je doteraz veľmi veľa. Čiže toto sa stane v budúcnosti, ak nebudeme seriózne riešiť dôchodkový systém. A seriózne riešiť neznamená druhý pilier likvidovať a ľudí z neho vyháňať, ale seriózne riešiť znamená hľadať spôsoby, ako druhý pilier jednak udržať, jednak zlepšiť jeho fungovanie, ale k tomu sa dostaneme. Čiže k tej diskusii, ktorá sa tu snaží byť, pre koho je výhodné byť v druhom pilieri, pre koho nie je výhodné. Je to veľmi krátkozraká diskusia, pretože debatovať o tomto na základe súčasného nastavenia prvého piliera a na základe súčasných pravidiel, tým myslím hlavne na tie anuity, výplaty dôchodkov, ale aj samotného sporenia v druhom pilieri, to je debata, ako keď dvaja debatujú, že ktoré auto je lepšie, stará Škodovka alebo starý Trabant, najlepší Mercedes. Hej, čiže nebáme sa o tom, či je lepšia stará Škodovka alebo starý Trabant. Báme sa o tom, že najlepšie autá robia ty a ty. Tam poďme s tou diskusiou. Čiže báme sa o tom, ako to urobiť, aby tie dôchodky 30-tníkov, 40-tníkov, 50-tníkov boli čo najlepšie. A ak tú debatu zužujete na generáciu 55-60 ročných, vystúpte z druhého piliera. Dobre, možno máte v niečom pravdu, pretože o 2 alebo o 3 roky sa tie pravidla nezmenia, pokiaľ ide o prvý pilier, respektíve sú také, aké sú nastavené teraz. Po chvíľku ešte vydrží, 5 rokov. Ale nehovorte súčasným 50-tníkom, 40-tníkom, 30-tníkom a duplomne mladým ľuďom, ktorí začínajú pracovať, že pre nich je druhý pilier nevýhodný. To je absolútny nezmysel. Ak dnešní mladí ľudia nebudú v druhom pilieri, tak nechcem vidieť ich dôchodky, keď pôjdu oni do dôchodku. No,
Pokiaľ ide o pána premiéra, prepáčte mi, kolegovia, kolegyne zo Smeru, ale neodpustím si pár poznámok, pretože to, čo dokazuje pán premiér v tých ostatných dňoch, práve tej diskusii k druhému pilieru, nie je práve z jeho strany férové. Nie je férové, pretože pán premiér, podľa mňa úmyselne, pretože hlúpy nie je, podľa mňa úmyselne uvádza také argumenty, ktorými ľudí úmyselne zavádza a týmito argumentami sa snaží docieliť, aby ľudia z druhého piliera vystúpili. Vystúpili, to znamená, odozdali svoje úspory, niekto 5, niekto 10, niekto 2000 eur sociálnej poisťovni. Ak sa vám to vydarí minimálne tak, ako to bolo pred 2 rokmi, tak nejakých pár stoviek miliónov sociálna poisťovňa dostane. Nie len, že jednorazovo, ale aj potom v ďalšom priebehu, pretože tí ľudia budú platiť tie súčasné 4% nie do druhého piliera, ale do prvého. Čiže budete mať celkom slušný balík peňazí na to rozdávanie, ktorého sme v súčasnosti svedkom. Nie ste schopní ľudí na Slovensku uspokojiť ako vláda inými rozumnými opatreniami, tak vymýšľate hlúposti, ako ľuďom niečo darovať, ako bude niečo zadarmo, ako niečo bude za polovičnú cenu, aby ste týmto spôsobom získali strácajúcich sa voličov. To je hanebné. Takto zodpovedná vláda nepristupuje. Dobre, čo sa stalo doteraz, pokiaľ ide o históriu druhého piliera od roku 2005-2006 doteraz? Ja sa pokúsim zrekapitulovať v ďalších minútach históriu jednotlivých významných udalostí, na ktorej vám chcem ukázať, kto je zodpovedný za to, že druhý pilier nefunguje tak, ako by fungovať mohol. Vaša prvá vláda v rokoch 2006-2010 hneď pri nastúpení nerobila nič iné, len verbálne neustále útočila na existenciu druhého piliera a snažili ste sa vlastne ľudí zneistiť rečami o tom, že druhý pilier je nejaká zlá pravicová reforma, druhý pilier je nezmysel, nebude to fungovať, nebudú mať ľudia dôchodky. Jednoducho, táto retorika, ktorou ste vtedy začali, bola už vtedy vrcholne nezodpovedná a namiesto toho, aby ste sa pripojili ku konštruktívnemu dialógu, ako by mal druhý pilier fungovať dobre, dôvody som pomenoval v prvej časti, demografia, tak ste robili všetko preto, aby ste ľudí zneisťovali, aby ste na druhý pilier útočili, pretože počas tej vašej prvej vlády ste od začiatku vlastne kalkulovali s tým, že ak do toho druhého piliera vstúpilo vyše milión a pol ľudí, tam vstúpilo na začiatku, tak tým, že ste ten druhý pilier potom postupne otvorili, ste už takto získali určité zdroje, respektíve posilnili si sociálnu poisťovňu a mohli takto získané peniaze používať na tieto vaše tzv. Sociálne balíčky. Výsledkom týchto verbálnych útokov, zatiaľ verbálnych útokov, ktorými ste začali vládu v roku 2006, bolo to, že správcovské spoločnosti, namiesto toho, aby mohli pokojne investovať prostriedky sporiteľov do výnosných produktov, do akcií, držali prostriedky sporiteľov s vedomím, že čo sa stane, budú musieť vyplácať prostriedky na účtok v hotovosti. Držali tieto prostriedky v hotovosti, čo samozrejme nemohlo priniesť sporiteľom v tom čase taký výnos, aký by mohol byť. Počas vašej prvej vlády ste otvorili druhý pilier dokonca dvakrát. A to v rokoch 2008-2009. Teraz otvárate tiež už druhýkrát počas jedného vládnutia. Svetový, teda slovenský rekord, 4-krát otvorený druhý pilier, to sme tu ešte naozaj nemali. Čiže vtedy sa vám podarilo počas prvej vlády vyhnať asi 130 000 sporiteľov. Ak aj priznám, že odišli sporiteľia, ktorí tam naozaj nemali čo hľadať, vo vlastnom záujme nemali nasporené, pretože boli nezamestnaní, respektíve boli v zahraničí, alebo mali jednoducho veľmi nízky príjem, tak v každom prípade tieto otvárania druhého piliera, či to bolo vtedy alebo teraz, prispievajú k destabilizácii druhého piliera, k zneisťovaniu ľudí v nedôveru politický
nielen dôchodkový, aj politický systém v nedôveru v akúkoľvek vládu, aká je na Slovensku a v akéhokoľvek politika, ktorý tu je. Či ste to vy, či sme to my, nech je to niekto ďalší. Madejová novela. Prelom v druhom pilieri znamenala hlavne tzv. Madejová novela v roku 2009, kde pán Madej sa podpísal pod neuveriteľne nešťastný, ak to som použil mierny výraz, pozmeňovák, podľa ktorého sa zaviedli tzv. Garancie vo všetkých dôchodkových fondoch. Absolútny nezmysel, ktorý spôsobil niekoľko ďalších nasledujúcich vlastne deformácií a hlavne pokles výnosov v druhom pilieri, lebo jednak. Bolo to v roku 2009, kedy už tá ekonomická kríza, kríza na kapitálových trhoch, to najhoršie už bolo preč. Vtedy sa oplatilo akcie nakupovať. Keby boli DSS-ky, vtedy akcie nakupovali, tak tie akcie, ktoré by nakúpili, by priniesli zaujímavý výnos pre sporiteľov. Tie zhodnotenia mohli byť zaujímavé. Namiesto toho však DSS-ky boli nútené akcie vypredávať. Dôvod pozná každý, kto trošku rozumie kolektívnemu investovaniu. Ak má byť v dôchodkovom fonde tzv. Garancia, tak nemôže ten dôchodkový fond investovať nejakým rizikovejším spôsobom, napríklad investíciou do akcií. Musí investovať konzervatívne, to znamená na bankové účty alebo na nejaké veľmi garantované štátne dlhopisy, podľa možnosti nie grécke, ale dajme tomu nemecké. Výnos z takýchto produktov je ale veľmi, veľmi nízky, častokrát nedosahuje ani úroveň inflácie. A to presne sa aj stalo. Čiže ak tu premiér rozpráva o tom, že druhý pilier nezhodnocuje ľuďom peniaze, tak kritizuje sám seba. Pretože Madejová novela, za ktorou je premiér Fico, tá presne spôsobila to, že v roku 2009, kedy sa DSS-ky mohli rozmáchnuť k lepším výnosom, donútila zmeniť portfólio DSS-iek do bankových účtov, uložiek na bankových účtov, nerizikové štátne dlhopisy s veľmi nízkym výnosom. Premiér kritizuje sám seba. Inak podľa mojich odhadov len v tom čase prišli sporitelia najmenej o 100 milión eur ročne na tom, že tie výnosy neboli také, aké mohli byť. Môžeme sa o tom baviť, či to bolo 100 alebo 50 miliónov. V každom prípade sú to obrovské škody, ktoré prvá Ficová vláda spôsobila sporiteľom. Žiaľ, stalo sa. Druhá Ficová vláda, to znamená vláda, ktorá je tu od marca 2012 doteraz. Čo ste urobili? Čo ste urobili, pán minister? Znížili ste príspevky z 9% na 4%. Takže tí mladí ľudia, ktorí by si mali sporiť na dôchodok, si sporia menej ako polovicu toho, čo si sporili predtým. Čiže to riziko, že budú mať veľmi nízky dôchodok, títo mladí ľudia, ste znásobili, pretože, no dobre, tak sa im bude výhodnejším pomerom rátať dôchodok zo sociálnej poisťovne. Tak namiesto 300 eur budú mať 310 alebo 320. To čaká mladého človeka v budúcnosti. Ale to, že ste mu zobrali o 100-200 eur lepší dôchodok, ktorý by si bol nasporil v druhom pilieri, o tom ste ticho. To zníženie príspevkov na 4% je obrovská chyba. Samozrejme, z pohľadu vašej vlády a z pohľadu ministra Kažimíra, obrovský úspech, pretože sa znížil deficit. Vieme si lacno nakupovať, predávať štátne dlhopisy. Aký sme dobrí, ako sme znížili dlh. 500 miliónov ročne ste zobrali každý rok sporiteľom, aby sa minister Kažimír mohol chváliť, ako on znížil štátny dlh. Figu Borovú znížil. Ak sa pozeráme trošku dopredu, tak je nám jasné, že v nejakom horizonte tých ďalších rokov sa štátny dlh Slovenska zvýši, pretože bude treba riešiť problém v dôchodkoch súčasnej generácie 40-tníkov, 50-tníkov. Neuveriteľné svinstvo, čo ste urobili v roku 2012. Zároveň ste otvorili druhý pilier tretíkrát, zneisťovanie, odchod nejakých tých sporiteľov nebol až taký zásadný, ale je to jednoducho zásah do stability systému. Každé otvorenie je zásah do stability systému. Ďalší prúser, ktorý sa stal v druhom pilieri vašou legislatívou, je to, že ste prinútili zmenou zákona všetkých sporiteľov presunúť sa do konzervatívneho fondu.
Všetci sporitelia bez výnimky boli presunutí do konzervatívneho fondu. Takže tí, ktorí mali svoje investície alebo úspory v akciových fondoch, ktoré vtedy už rástli a pekne rástli, alebo dokonca v indexových fondoch, kde sa zhodnotenie dosahovalo na úrovni vyše 15% ročne, tak všetci títo sporitelia ani nevedeli, ako sa z večera na ráno ocitli v konzervatívnom fonde, kde je výnos povedzme 2 alebo 3 % v súčasnosti. Týmto ste priamo okradli ľudí, ktorí sú alebo boli v akciových a indexových fondoch o ich možné zhodnotenie. Ak sa tí ľudia rýchlo spamätali a vrátili sa naspäť do akciových a indexových fondov, tak dobre, ale ak si to neuvedomili, respektíve reagovali neskoro, tak prišli o možno rozdiel na výnose 10-15% ročne. Za to nesiete vinu vy, lebo ste pristúpili na nátlak niektorých DSS-iek, že konzervatívne fondy je to najväčšie blaho, ktoré sporiteľov čaká. Nie. Konzervatívny fond je možno dobrý pre sporiteľa, ktorý má naozaj pár rokov pred dôchodkom, aby sa náhodou nestalo pri poklese akciového trhu, že by prišli o nejakú časť úspor, ale pre mladých ľudí, pre strednú generáciu je konzervatívny fond úplný nezmysel. Ak ma počúvate, milí priatelia, a máte 20, 30, 40, 50 rokov a ste v konzervatívnom fonde, okamžite, ako je to možné, sa zoberte, choďte do svojej DSS-ky a požiadajte o prestup do indexového fondu. Okamžite to urobte. A ak ste v tej DSS-ke, ktorá indexový fond nemá, lebo jedna taká tu je, tak z nej odíďte a choďte do tej DSS-ky, ktorá indexový fond zaradený má a pozrite si na webe Národnej banky, aké zhodnotenie, ktorá DSS-ka v indexovom fonde má. Pretože sú také DSS-ky, ktoré v indexovom fonde za necelé 3 roky od mája 2012, odkedy indexové fondy vznikli, zhodnotili majetok sporiteľov o 54%. Počujete dobre. Existuje indexový fond v druhom pilieri, ktorý od mája 2012 do dnešného dňa zhodnotil úspory sporiteľov o 54%. Kto z vás si dá tú námahu a klikne si na webovú stránku NBS, Národnej banky, tak tam tieto čísla nájde a môže sa sám presvedčiť, ktoráže DSS-ka takou úspešnou je a nikto nikomu samozrejme nebráni, aby si svoje úspory neprelial práve do tohto indexového fondu. To našťastie ešte legislatíva stále umožňuje. Ale keď sa teda vrátim k tomu, čo ste spravili. Vy ste všetkých sporiteľov bez výnimky nahnali do konzervatívnych fondov. Čiže nesiete zodpovednosť za tie straty, ktoré títo mladší a sporiteľi o strednom veku jednoducho zaznamenali. Ste za to zodpovední. Ďalšia vec novely, ktorú ste schválili v roku 2012. Je to nepriame zrušenie indexových fondov, kedy ste vlastne dovtedy povinný indexový fond pre každú DSS-ku, každá z tých šiestich DSS-iek musela mať indexový fond. Váš zákon v septembri 2012 umožnil, aby DSS-ky, ktoré indexový fond nechceli mať, aby ho mohli zrušiť a nahradiť akciovým. Aj akciový je lepší ako konzervatívny z pohľadu výnosnosti, to je jasné, ale najlepšie, čo môže niekto mať, je fond indexový, pretože je tu kombinácia výnosu z akcií, zároveň s určitou istotou toho, že aj keď dôjde k poklesu na akciových trhoch, to portfólio indexového fondu a tá historická skúsenosť hovoria, že z dlhodobého pohľadu je výnosnosť indexových fondov, aj keď sa na akciových trhoch nedarí, v horizonte 20-30 rokov je v priemere výnos okolo 5-7%. Čiže jasné, nie vždy budú také dobré časy, aké sú teraz, pokiaľ ide o investovanie cez indexové fondy. Nie vždy to tak bude. Ale ten dlhodobý horizont časový, tá skúsenosť z histórie, ktorá samozrejme nezaručuje, že to bude aj v budúcnosti, ale prečo by to malo byť inak, hovorí, že v priemere je výnosnosť indexových fondov 5-7%. To pri porovnaní s infláciou, ktorá sa v priemere pohybuje na úrovni povedzme 2%, znamená každoročné čisté zhodnotenie o tie 3-4-5%. A to znamená, že tie úspory reálne rastú. Aj keby som si do druhého piliera nič neprispieval, lebo som aktuálne nezamestnaný,
tie úspory mi budú stále rásť. V prvom pilieri, ak som nezamestnaný a neplatím si odvody, nezaráta sa mi to obdobie do nároku na dôchodok, nebudem mať obrazne povedané nič. Z tohto pohľadu je napríklad druhý pilier jednoznačne výhodnejší. Len treba byť v správnom fonde. Takže je tu DSS-ka, ktorá je v podstate najväčšia, má možno polovicu trhu, ktorá dnes nemá indexový fond, pán minister. Čiže vy ste to umožnili, lebo vy ste povedali, že indexový fond nemusí byť. Tak táto DSS-ka si ho pekne krásne zrušila. Má akciový fond, ktorý prináša výnos 25% od mája 2012, keď to porovnávam v tomto horizonte, ale nie tých, povedzme, 50, ktoré mohla mať, keby mala fond indexový. Čiže toto rozhodnutie, ktoré ste urobili, samozrejme v kombinácii s rozhodnutím, ktoré urobili manažéri tejto DSS-ky, znamená, že tá veľká masa sporiteľov, ktorá je práve v tejto DSS-ke, prišla o také zhodnotenie, ktoré možno aj ťažko počítať. Poplatky. To je nádherná téma. Keď sa v roku 2005-2006 rozbiehal druhý pilier, tak tie poplatky boli z hľadiska dnešného pohľadu naozaj vyššie, ako sú teraz. To je bez debaty. Vtedy to bolo 0,65 alebo 70 dokonca z majetku. Teraz je to 0,3, čiže je to o viac ako polovicu menej. Slúži vám ku cti, že ste počas prvej vlády Roberta Fica poplatky takto znížili. Ale čo sa stalo potom? Lebo to nebolo všetko. Potom sa stalo to, že prišla vláda Ivety Radičovej, ktorá zaviedla indexový fond. A napríklad indexový fond bol špecifický v tom čase tým, že poplatok za správu v indexovom fonde sa znížil z 0,3, ktoré ste nám nechali z prvej vlády Roberta Fica. Tento poplatok sa znížil na 0,2. Čiže znížil sa o tretinu. To nepopriete. A ďalšia vec, ak dovtedy boli poplatky za zhodnotenie, ktoré ste nechali po prvej Ficovej vláde, 5,6% zo zhodnotenia, tak tento nový indexový fond mal poplatok zo zhodnotenia, viete koľko? Čistú nulu. Čistú nulu. A to sú pritom fondy, ktoré to zhodnotenie, ako čas ukázal, prinášajú najvyššie. Čiže počas vlády Ivety Radičovej sa zaviedli indexové fondy, kde sa poplatok za správu znížil na 0,2% z majetku a poplatok z výnosu čistá nula. Čistá nula. Čiže z pohľadu nákladov na správu toho fondu, respektíve z pohľadu sporiteľa, koľko mi DSS-ka zoberie na poplatkoch, temer nič. Temer nič. Z výnosu absolútna nula. Prišli ste do vlády v roku 2012 a v novele od septembra 2012 sa poplatky upravili na jednotných 0,3 z majetku naspäť a poplatok z výnosu sa zvýšil z 5,6% na 10%. Tak dúfam, že mi nikto nebude tvrdiť, že druhá Ficová vláda znížila poplatky v druhom pilieri, pretože fakt je ten, že druhá Ficová vláda poplatky v druhom pilieri zvýšila. Ak som bol v indexovom fonde a som v ňom doteraz, dovtedy som za vlády Ivety Radičovej 0,2% a nič z výnosu. Teraz za vás 0,3 z majetku a 10% z výnosu. 10% ste mi zobrali. Netvrďte mi, že druhá Ficová vláda znížila poplatky, pretože ich zvýšila. A v indexovom fonde zásadným spôsobom. To sa ani nedá povedať, že o koľko percent, lebo z nuly žiadne percentá nevypočítate, kto ste trošku matematici. Skrátka, zavedli ste poplatok 10%. Z tých 54%, ktoré sporiteľ získal v indexovom fonde, v tom najúspešnejšom, ste mu 5,4% zobrali. Ak tam má niekto 10 tisíc, vyrátajte si prosím, koľko je 5,4% z 10 tisíc. Kto je slabší v matematike, poradím. 540 eur ste mu zobrali, ktoré mu mali zostať. Toto ste urobili vy. A to neodškriepite. Je to v zákone. Čierne na bielom. Alebo keď si to dáte v jaspi, tak čierne na sivom.
Pán minister, takýmito spôsobmi, takýmito krokmi systematicky deštruujete druhý pilier. Nie, že by ste pomohli tom sporiteľom, aby si nasporili viac, ale takýmito krokmi deštruujete druhý pilier. Beriete dôchodky súčasnej mladšej a strednej generácii. Anuitná novela. Teším sa na to, ako mi vo vašej reakcii poviete, veď aj ja som hlasoval za anuitnú novelu. Pán minister, aby bolo jasné. Ja som hlasoval za anuitnú novelu, ktorá to bola na jeseň, práve preto, aby som ako opozičný politik dal ľuďom signál, že aj opozícia nie je len tá, ktorá háže vláde klacky pod nohy, ale snaží sa nejako konštruktívne prispieť k stabilite druhého piliera. Ja si o tej anuitnej novele myslím svoje. A myslel som si to pred pol rokom, myslím si to doteraz. To, čo sa stalo po 1. januári, je dôkaz toho, ako ste to nezvládli s týmom vašich ľudí. Tie ponuky, ktoré dali tie tri nešťastné životné poisťovne, jedna je úplne zúfalá, zhodou okolností je to práve tá poisťovňa, ktorá nemá ten indexový fond, to je taká pekná náhoda. Druhá ponuka je ešte ako tak, tretia ponuka je dajme tomu. Čiže dobre, že existuje aspoň tá tretia ponuka, čiže ten, kto by teda veľmi chcel ísť na dôchodok z druhého piliera už teraz, tak aspoň tú tretiu ponuku si vyberie a není to až taká veľká tragédia. Ale ten zlý vtip je v tom, že pri takejto ponuke životné poisťovne ponúkajú doživotný dôchodok anuitu, to v podstate ani veľmi byť inak nemôže, pretože ten trh na životnom poistení na Slovensku, to je jednoducho malý trh. Ja sa síce trošku čudujem tým životným poisťovňam, pretože keď sú schopní byť sa o klienta pri poistkách na auto, pri životných poistkách, klasických komerčných, a tu sa pred nimi otvára trh, kde je dnes 6 miliard eur v druhom pilieri, to znamená, aj keď to dnes nie je nejaký zázrak, tých 3000 potenciálnych dôchodcov, ale ten trh sa o chvíľku zvýši. Čudujem sa im, že sú si schopní takto kaziť svoje meno takými mizernými ponukami a tým, že do toho vlastne nevstupujú, pretože ja by som do toho šiel okamžite a dal by som dobrú ponuku, pretože je to aj o imidži tej životnej poisťovne. Dobre, správajú sa tak, ako sa správajú. Dôležité je to, že nie je konkurencia. Ja som presadzoval v rokovaniach u pána štátneho tajomníka, ktorý o tom dobre vie, aby sa rozšírili možnosti tzv. Programového výberu. Aby to bolo možné riešiť napríklad tým spôsobom, že nechám si úspory v banke alebo v DSS-ke a budem si ich postupne vyťahovať počas 40 rokov. Áno, ten takýto dôchodok bude možno 10 eur mesačne, ale minimálne sa stane to, že keď ja zomriem, lebo ja zomriem, taký je život, po 15 rokoch poberania takéhoto dôchodku, to, čo sa nevyčerpá, zdedia v plnej výške moje deti. A minimálne by to spôsobilo tlak na ponuku tých anuitných doživotných dôchodkov, aby tie ponuky boli jednoducho lepšie. Ak to bude v princípe iná ďalšia skupina tých, ktorí nejaký takýto produkt ponúkajú. Keby ste chceli, tak to urobíte. Odôvodnenie bolo, nemali sme čas. Beriem, nemali ste čas, ale prosím vás potom, nepoužívajte tú mizernú ponuku tej jednej životnej poisťovne ako zásadný argument premiérom, pozrite sa ľudia, aké nízke dôchodky sú. To je zase ukazovanie na vlastnú neschopnosť a babráctvo, nič iné. Čiže niekto tu porobí školácké chyby, predpokladám, že úmyselne, a začne to vyskakovať, pozrite sa, ako je to zle. To malé deti na pieskovisku sa chovajú kultivovanejšie, ako sa chováte vy pri spravovaní štátu. Vy si hovoríte vláda? Vy si hovoríte vláda? Vy si hovoríte, že robíte niečo pre blaho občana? Toto? Takéto zmeny v druhom pilieri? Jasne som teraz dokázal, pomenoval niekoľko krokov v legislatíve, ktoré ste urobili za posledný čas, ktoré jednoznačne poškodili sporiteľov. Sporiteľ nie je človek? Sporiteľia nie sú vaši voliči, však hej. Vaši voliči sú nejaká socka, ktorá žije z dávok? O toto vám ide? Pani Valová, ja sa teším na vašu faktickú poznámku, ale prosím vás, teraz ma nechajte rozprávať. Dobre? Poprosím, zachovajme si elementárnu slušnosť. Poprosím všetkých kolegov, aby nediskutovali ani s rečníkom a pána rečníka, aby nediskutoval. Poprosím vás ešte raz všetkých troch. Pán predsedajúci, to beriem, ale vás poprosím, buďte takisto.
Poprosím ešte raz naozaj kľud, vyjadríme Pozrite sa potom o faktických poznámkach. Ja sa budem tisíckrát správať ako hulvát, keď na to príde, pretože som rozhorčený a rozčulený nad tým, čo ste tu popáchali v druhom pilieri. Ľuďom ste zobrali peniaze. Už len to zvýšenie poplatkov je jasný dôkaz. Vy tu budete niečo rozprávať o zlých DSS-kách. Pani Valová, zlé DSS-ky, nezabudnite povedať, zlé DSS-ky. A týmto zlým DSS-kám ste priklepli 10% zo zhodnotenia. Prečo? To sú aké zlé DSS-ky? Zlej DSS-ke by som ja nedal ani euro. Vy ste dali 10% zo zhodnotenia. Takže aké zlé DSS-ky? No aké? Vy len rozprávate o zlých DSS-kách, ale realita niekde úplne inde. Môžete sa hanbiť za to, čo ste tu popáchali. Sociálna vláda. Pre vás ľudia, ktorí sú v druhom pilieri, mladí, zarábajúci, nie sú ľudia, ktorí si zaslúžia slušný dôchodok? Prečo ste im zaviedli tých 10%? Prečo? Len tak? Správny sociálny demokrat by nezaviedol žiadnych 10%, by ešte znižoval to, čo tam bolo. Takže, vaša vláda, číslo 2, hlavne v novele, ktorá tu bola v septembri, respektíve v auguste 2012, narobila obrovské škody v druhom pilieri. A ak teraz premiér argumentuje, že druhý pilier nefunguje, tak kritizuje sám seba, nikoho iného. Ak chcete, aby druhý pilier fungoval, tak urobte zmeny. Ja vám rád poviem, aké, a je to veľmi jednoduché, aby druhý pilier znovu začal fungovať, respektíve, aby fungoval lepšie. Môžete pokojne začať tým, pani Valová, že navrhnete poslanecký pozmeňovací návrh, ešte to stíhate možno, vlastne už nie, lebo ste sa neprihlásili do rozpravy, a navrhnete zrušenie tých 10% z výnosu. Urobte to. No urobte to. Urobte to. Ak to už nestíhate dnes, tak dajte poslanecký návrh novely zákona. Urobte to. Silné reči, že? Pani Valová, ja si môžem dovoliť mať silné reči, pretože viete, čo som ja urobil v roku 2011-2012, keď som bol minister? Poprvé, zaviedol som tie indexové fondy, ktoré dneska zhodnotili za necelé 3 roky sporiteľom majetok o vyše 40 až 50 %. Po druhé, znížil som poplatky, na rozdiel od vašej vlády, ktorá ich zvýšila. Zaviedol som napríklad možnosť rozdelenia úspor do dvoch fondov, aby si sporiteľ mohol dynamickejšie vybrať portfólio, akým spôsobom chce sporiť na budúci dôchodok. A hlavne robil som všetko preto, či verbálne, či legislatívne, aby druhý pilier fungoval, na rozdiel od vás. A budem to robiť vždy. Ak dostanem dôveru ľudí na rozdiel od vás v marci 2016, tak mi verte, že druhý pilier bude fungovať. A týmto v závere vyzývam ľudí, ktorí sú v druhom pilieri, ktorí nie sú jednou nohou dôchodku, aby v druhom pilieri zostali. Pretože je len na vás, ako sa zachováte o rok v marci 2016 a či dáte dôveru tým, ktorí druhý pilier przňa, alebo tým, ktorí majú úprimný záujem o to, aby fungoval a tým pádom, aby ste vy, dnešní 30-tníci, 40-tníci, mali dôchodky slušné. Ďakujem.